Pri neúčasti zlatého z tímovej časovky Petra Veliča pre chorobu bude jediným slovenským zástupcom v zajtrajšej časovke jednotlivcov. Matej Jurčo, preteky uvidíte aj v našom priamom prenose na dvojke. Minulý rok bol Jurčo na svetovom šampionáte vo Falkenburgu v časovke 30. Aj teraz by bol rád s rovnakým umiestnením pri obrovskej konkurencii na čele s obhajcom titulu Nemcom Tonym Martinom. Stretnú sa tu najlepší časovkári, takže bude ťažké poraziť každého jedného. Na cyklistov čaká takmer 58-kilometrová trať, ktorú má Jurčo dokonale zmapovanú. Asfalt je výborný, všade nové cesty. Je tam niekoľko kruhových objazdov, kde treba spomaliť, ale veľa je úsekov takých naťahanie. Pri meste Luka v prechodnom sídle slovenskej reprezentácie už finišuje s prípravami na nedeľnejší vrchol sezóny aj Peter Sagan. Dúfam, že by to mohlo byť dobre tento rok a teda ja som sa snažil robiť všetko preto, aby som tu podal moje maximum, takže uvidíme v nedeľu, jak som sa dokázal pripraviť. Z dejiska svetového šampionátu cestu